Šikula. Ale. Čo dole? Ani som sa nenazdal, odrazu som bol vo Viedni. Nepovedz, ako si zistil, že je to Viedeň? Veď som to videl. Čo si videl? Kde si videl? Veď to mohli byť aj Malacky. Somár prihoretý. Či nepoznám Malacky? Záhorie poznám ako vlastný zobák. Zbadám na strome vrabca, prihováram sa. Leží o nič. Iba otrčí oproti mne zobák a spýta sa. Vás? Aké vás? Čo za vás? Vraj nerob hlúposti. Odkedy si vrabci medzi sebou vykajú? A on zas. Vás? A keď mu ešte čosi poviem, frnkne na mrzenie. Ich versteht nicht. Mamka moja zlatá, vedia som aj za hranicami, vedia som až vo Viedni. A o chvíľu je okolo mňa vrabcov a vrabcov. Obzerajú si ma, čudujú sa, lenže čo z toho, keď sa nemôžem ani s jedným dohovoriť? Vákam sa. Čoskoro sa však vrátili a priletel s nimi ešte jeden, oveľa väčší. Pekne si ma obzrel a potom sa predstavil. I Heise Feldek. Hneď som vedel, že sa tak volá. No som sa predstavil ja. Ty sa voláš Feldek a ja zase Šebo. Feldek sa usmial a povedal: Rozumet, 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 rozumet. Prngnem na ne, lebo aj mne je trošku veselší. Keď mi rozumieš, rýchlo mi volá čo zažeň, lebo som už poriadne hladný a neviem, kde tu máte muchy. Feldek sa usmial a povedal: Múcha dosť, Frábeť všetko má dosť. A mali ste potom vidieť tie hody. Ako si sa potom odtiaľ dostal? Opýtal sa Šumichrast. Ako? No, zase len s tým závorákom. Keby som bol chcel, mohol som tam aj zostať. Feldek ma prehováral, hory doly mi sľuboval, ale ja som mu povedal: nie, kamarát, ak chceš, príď zase ty do Zahoru, kde mám krstnú mamu. Povedal som mu to. On hostil mňa, chcel som jej hostiť. Ale zostať tam, čo som z duba spadol? Naučil som sa po slovensky čvirikať, no som doma budem. Veď tu u nás sa celkom ináč žije, aj sa tu celkom ináč čviriká a celkom ináč to ide do ucha. Nevymenil by som Slovensko za nič na svete. Zatlieskajte. Ešte si bol najlepší. Do